za svetlo, ktoré máme priniesť tomuto svetu. So Bible school is a place where you get to grow. Takže biblická škola je miesto, kde môžeš rásť. We have amazing teachers. Máme úžasných učiteľov. And you get to meet friends for your life that are also burning for God. A taktiež tam spoznáš priateľov na celý život, ktorí tiež horia pre Boha. We believe that when you seek God and put aside yourself, Veríme, že ak dáme Boha na prvé miesto a seba na bočnú koľaj, you will learn so much about yourself when you're actually looking at God. tak paradoxne spoznáš seba najlepšie a Boha zároveň. So Bible school is an amazing opportunity and an investment for the rest of your life. Takže biblická škola je perfektnou investíciou a časom pre celý tvoj život. So if you have the opportunity and want to go, it would be so nice to meet you there next year. Ak máte možnosť, tak bude veľmi super, keď vás budeme môcť vidieť nasledujúci ročník. We also have a picture where you can scan a code. Máme taktiež obrázok, kde môžeš naskenovať kód. The code is not there, but you can apply at lobc.se. Kód tam síce nie je, ale je tam stránka lobc alebo lobc.se, kde všetko nájdete. So God has done so much in my life personally and I have seen a lot of growth. Boh v mojom živote osobne urobil toho veľmi veľa a zažila som veľký rast. So I believe he wants to do that to you too. Takže verím, že Boh chce to isté robiť aj pre vás. Amen. So that was all for us. Takže to je všetko z našej strany. Thank you so much. Ďakujeme veľmi pekne. Well, I have a question. Yes. Andreas, you have not spoken yet. What touched you the most during the year in the Bible school? Čo sa ťa dotklo najviac počas roka na biblickej škole? I think what touched me the most about the Bible school is that the Word of God has actually become alive in my life. Myslím, že to, čo sa ma najviac dotklo, bolo, že slovo Božie sa ako keby ožilo v mojom živote. And I've never felt closer to God. A nikdy predtým som sa necítil tak blízko Bohu, alebo tak blízko ako teraz. Like reading His Word has not only become information for me, but also revelation for me. Že jeho slovo už viac nie je pre mňa iba informáciou, ale zjavením. Hallelujah. What subject was the most impacting your life? That is a hard question. Pýtal som sa, že ktorý predmet najviac vplýval na jeho život a hovorí, že je to ťažká otázka, veď preto som ho položil. No, I think one of the subjects that really touched me was the subject about deliverance. Myslím, že jeden z tých predmetov, ktorý ku mne najviac prehováral, bol predmet vyslobodenie. And also faith that overcomes the world. A takisto viera, ktorá premá svet. Yes. Because before it was like faith, but what is exactly faith and how do you live it out? Nie len čo to je viera ako technicky, ale ako žiť tú vieru. But now in this teaching, like the teachers make it so practical when they teach their subjects. Čo sa týka vyučovania na biblickej škole, tak učitelia to robia veľmi praktickým. So I think it's been those subjects. Yeah. Takže toto bolo to, čo sa ma najviac dotklo. Thank you. Very good. I have a question to you, Philip. What about the friendships and environment of the Bible school? Try to describe it for us. Pýtam sa Filipa, že čo sa týka vzťahov a toho celého prostredia tej kultúry biblickej školy, či by to vedel popísať? For me personally, pre mňa osobne, in the beginning of Bible school, I was quite closed, so I didn't like open up to friends around me. Na začiatku biblickej školy som bol trošku uzavretým človekom, takže až tak som sa neotváral pre vzťahy. I went to Uppsala to go Bible school, to work, and to train powerlifting. And to train? Powerlifting. To znamená, do Uppsaly išiel, aby bol na biblickej škole, aby takisto pracoval a takisto trénoval, ako to povedať, vzpieranie. Do posilky chodil, OK? Aj tak vyzerá, že? But God showed me this isn't what He wants for my life. Ale Boh mi povedal, toto nie je to, čo chcem pre tvoj život. That I need also friends around me. Ale že takisto potrebujem priateľov okolo seba. Friends who believe in God. Priateľov, ktorí veria v Bohu. So the past few months, takže posledných pár mesiacov I began making friends.
Začal som si vytvárať priateľstvá. And it's so amazing A je to tak úžasné. with all the fellowship and the friends. Keď máš dobrých priateľov, keď máš dobré spoločenstvo s ľuďmi. And I'm so glad for it. A som veľmi šťastný za to. Halleluja, amen. Poďme sa postaviť spoločne, že by sme im poženali. We will just bless you if we can. Stretch, ako mám hovoriť? Vystrime svoje ruky na nich. We will stretch our hands and just bless you. Hallelujah. Hallelujah. Heavenly Father, we bless them in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Žehnáme v mocnom mene We Ježíš. thank you for the privilege of hosting them here in Slovakia. Ďakujeme ti za privilégium, že ich tu môžeme uhostiť na Slovensku. And we thank you that they will grow themselves during this week. Ďakujeme, že budú rásť tento týždeň, And you will use him mightily. že ich Use them. použiješ mocne, You will use them more than they ever dreamed. že ich použiješ viac, ako kedy snívali. You will give them more than expect. Dáš im viac, než by očakávali. You will have meetings with people where you will see the flowing of the Holy Spirit. Že budú mať stretnutia s ľuďmi, kde budú vidieť prúd Ducha Svätého. You will have the gifts of the Spirit released in your life in most unexpected ways. Že dary Ducha Svätého budú uvoľnené v ich životoch veľmi nečakanými It will be spôsobmi. on the streets, but also it will be in the meetings. Že budú aj na uliciach, aj v zhromaždeniach. Even when you are fellowshipping with the people, you will see in the Spirit. Aj keď budú mať spoločenstvo s ľuďmi, budú vidieť v duchu. Be bold to proclaim whatever the Lord will lead you. A budú prehlasovať ľuďom to, čo ich ty budeš viesť. And don't forget to be strong in prayer in the Spirit of God. Nezabudnite byť silní v modlitbe v Božom duchu. Because that will give you strength and wisdom Lebo to vám dá múdrosť a silu. in the situations that you will come into. Situácia, do ktorých vojdete. So we bless you in the mighty name of Že my Jesus. vás žehnáme v mene Ježíš. Be a blessing to Slovakian Buďte people. požehnaním pre slovenský ľud. And we pray for our people to be a blessing for them. A my sa modlíme, aby naši ľudia boli požehnaním And we pre give you all vás. the glory, Lord. A všetka sláva patrí tebe, Pane. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sláva Bohu. Amen. Amen. Thank you for sharing. Very good. Thank you. Thank you, Sarah. Wonderful. Halleluja. Sláva Bohu. Čo poviete? Nádherné. Verím, že tento týždeň bude pre nich kľúčový a prelomový. Predstav si, že by to boli tvoje vlastné deti. Majú 19, 20, 22 a ten najstarší Andreas má 27 a po prvýkrát takto cestujú do cudzej krajiny. Tak určite aj po bohoslužbe ich pozdravte, privítajte.